Dobrý deň, vítam vás v našej wine galerii. To sú slovenské vína, ktoré ponúkame pre každého záujemcu, či je malý alebo veľký, či je mladý alebo starý, samozrejme nad 18 rokov. Keď príjete k nám, naša galéria sa nachádza na Zahradníckej ulici 72, kde máme vlastne tento náš novovzniknutý podnik, ktorý vznikol v 2019. Dobré kvalitné priestory sme našli pre tie naše slovenské kvalitné vína, ktoré máme okrem toho ešte dobré výrobky z Hrozna a iné dobroty. Nájdete aj slovenskú kávu, takisto máme slovenské sklo, takisto potom máme ešte aj podporu slovenských umelcov, takže okrem vínovej galérie tu máte aj obrazovú galériu. No celé, ako toto vidíte, bolo to poskladané nami dvomi, mňou a syna, takže my sme si to vymysleli, túto koncepciu. Keď sme sem prišli, to boli holé priestory, ktoré tu boli, tak sme to chceli, aby to vyzeralo podľa našich predstav, a preto sme to poskladali vlastnými rukami. Jediné, čo sme kupovali, boli vlastne stoličky, ktoré boli hotové. Ostatné, čo tu vidíte, teda samozrejme ešte regále. Ostatné, čo tu vidíte, všetko sme sami vlastnými rukami poskladali a vyrobili. Kto chce, čo chce, keď chce niekto spraviť akciu v rámci nejakej aj rodinné oslavy alebo firemné oslavy, takisto robíme aj takéto služby pre ľudí, aj pre firmy. Nemáme tu ešte všetko z celého Slovenska, na internete to máme, ale tuto ešte fyzicky to nie je doplnené, ale teraz toto je. Takže Malokarpatská vinohradnícka oblasť, Nitrianská vinohradnícka oblasť, Tokajská vinohradnícka oblasť, tieto tri tu teraz máme zastúpenie. Postupne to ešte rozširujeme a budeme to ďalej skvalitňovať. Ponúkame tú strednú a vyššiu triedu tých slovenských vinárov, vinárstvo Rariga. To je jeden z vinárov, ktorý štvrtý rok po sebe získal najlepší vinár roka. Potom tu máme ostatné kvality, čo žitavské, napríklad vinohradnícka oblasť, potom tu máme Mavý, áno, to sú takí špičkovejší vinári, ale sú to aj iní. Máme tu aj dobré, aj tie stredné triedy sú kvalitné. U nás nájdete biele, rúžové, červené, máme dokonca od ovocinára aj oranžové víno, potom máme frizante, to sú takové kornivé vína, a máme takisto aj sekty chodnúky. Zase od tých vinárov, ktorí to vyrábajú. No a potom tu máme tie výrobky z Hrozna, čo som spomínal. Máme aj tie príbezlové Hrozna vína, napríklad aj mušty, to sú čisté 100% ovocné šťavy, bez alkoholu. Môžu deti, tehotné ženy, športovci, všetci. Potom tu máme tieto napríklad živé octy, Rehor vyrába, takisto. Potom tu máme nejaké hroznové peelingy, lesk na peri. Potom tieto jemné telové oleje, takisto. Tu máte pomazánku, trnavskú pomazánku s paprikou. Tu nám má napríklad Pinot Extra, no, to je hroznový med, fakticky, a takú hustotu má. Rôzne panenské oleje, toto je konkrétne hroznový, v rôznych veľkostiach, aj v takom balení. Potom tu máte všetko, akože z Hrozna, tuto je napríklad tento Veržus, sa to volá, to je odroda Kerner, to je stará nemecká odroda Hrozna. To zase je výborné do šalátov, keď chcete okysliť namiesto octu použiť, ale aj pod mesom môžete to použiť aj tak. Tu napríklad máme hroznový antár, to je 100% zahustený hroznový mušt. To zase keď robíte meso, pripravujete, môžete to použiť pod neho. Máme tu dokonca takúto slovenskú kávu, takzvanú, od firmy Coffein, to je slovenská firma. Prevažne sú to 100% arabiky. Takto, s tým, že toto je 200 gramové zrnkové kávy. Chceme to ďalej rozširovať a dávať na známosť aj ľuďom, aby vedeli,
čo všetko tu je na Slovensku a že si musíme dávať tie naše slovenské popoly. Jeden druhému robí domáci obchod a vtedy môžeme napredovať. Nie s tými zahraničnými, tie treba brať, samozrejme, ale gro by malo mať práve to Slovensko. A my, Slováci, sme práve preto prežili, lebo vždy sme hľadali aj tieto veci medzi sebou súdržnosť.